Pane, ďakujem pekne. No a teda my pokračujeme ďalej. To, čo majstri pred takmer 100 rokmi poskladali ako stavebnicu, musia teraz oni rozobrať. Vzácny kráľovský nástroj na istý čas stíchne. Orgán v šali, ktorý kedysi patril k špičke medzi hudobnými nástrojmi, potrebuje súrne opravu. Už len posledných pár tónov a orgán v šalianskom kostole musí takmer po 100 rokoch stíchnuť. Teraz už potrebujeme len začať. Kompletne sa to rozoberie. Rozoberanie je otázka, zjednoduším, rámcov okolo týždňa, dvoch. Tieto 2 dni rozoberáme len časť orgána. To je len pár píšťok, ktoré sú také akože, ktoré viditeľné. Ale vlastne, keď sa pozriete dovnútra, tak tam vidíte, že tých píšťal je o mnoho viacej. Malinkých, väčších, dokonca takých tých drevených. Tam je asi 1500 píšťal. Orgán vyrobili v roku 1929 a patril vtedy medzi špičku. Julius Bujdák na ňom hráva v kostole už viac ako 40 rokov. Ja som mal 14 rokov, keď som začínal hrať na tom orgáne a hrám dodnes. Vie presne, ktoré klávesy rokmi prišli o hlas. Starne, ten zvuk bol tedy trošku iný, ale treba povedať, že už vtedy to nebolo ono, bol rozladený už vtedy a aj vtedy mal svoje chyby. On hrá tak na 35%, by som povedal. Orgán prevezú z kostola po častiach do dielní. Jeho oprava majstrom zaberie asi rok. Drevo, kov, plast, filc, koža, to všetko v orgáne je. To je nesmierne komplikovaný, dôležitý nástroj a aj preto je to kráľovský hudobný nástroj. Bude nás to stáť po tých 100, možno viacej, 100 000. A závisí to aj ohľadom toho, že čo všetko sa tam nájde. Po dôkladnej oprave, revízii, reintonácii, naladení ten orgán bude znova slúžiť tak ako v minulosti. Zo Šale Monika Koleková, televízia Markíza. Vysoké Tatry